Futbal v podstate do určitej miery som sa priviedol sám, aj keď rodičia ma podporovali. Spamätám, jak mamina bola so mnou a s mojimi kamarátmi ešte na takom prvom výbere po Banskej Bystrici. A takže ako bola podpora obidvoch rodičov, ale viac menej nejak samého ma to ťahalo od mala ako futbal. Mal som v podstate, moji aj ujovia hrávali futbal, ale mňa to tak ťahalo, na dvoroch sme hrávali za barákmi. Takže podpora rodičov bola, pomohli mi veľmi, ale svojím spôsobom nejak samého ma to chytilo už od mlada. Ja som začínal ako hráč, možno veľa brankárov tak začína. A v podstate niekoľko rokov som ako hráč aj hrával v tých žiackých kategóriách a pomerne úspešne, že som batel, dá sa povedať, medzi ako tých takých najlepších troch. Lebo z nás trén vyberal vlastne kapitána, tak vždy ako vybral troch najlepších a bol som v tej trojici. Ale stalo sa nám vlastne to, že my sme boli na prvom turnaji halovom v Žiline a vlastne prvý zápas som ešte hral, prehrali sme so Žilinou, tedy vlastne proti mne chytal Maťo Dubravka. A ja som vlastne, ak sme s nimi prehrali, tak už druhý zápas trén nedal do brány, lebo predtým vlastne my sme nemali brankára, tak skúšal viac tých hráčov mústve, ja som sa tak náhodne prihlásil párkrát. Nejak mi vystrelil, videl, že niečo viem, ale nejak ako zvažoval ma skôr ako na hráča. No a potom teda ten druhý zápas som išiel do brány a nakoniec sme skončili druhý na tom turnaji, vtedy sme tuším už neprehrali. A potom vlastne sme boli druhý za Žilinou a o mesiac na to ten istý turnaj s tým istým účastníkmi bol v Dubnici. A tam my sme skončili druhý, Žilina vtedy, čo to vyhrala, bola zase, vlastne my sme skončili prvý, Žilina, ktorá predtým vyhrala, a mesiac predtým skončila druhá, takže sme sa tak obrátili. A ja som bol najlepší brankár turnaja vtedy. Dnes sa spätne bol vlastne Maťo Dubravka, takže ono to je taká troška naša spoločná história, bo s Maťom som vlastne potom neskôr bol aj 21-tka. Takže vlastne ono, takto nejak som už v tých prvých nejakých turnajoch halových ukázal, že niečo viem, ale v podstate stále ešte asi tak 2 roky, ak sme hrávali na žiackej úrovni, tak tréner čakal, že možno sa objaví nejaký brankár mladý a ja pôjdem znova do pola, ale nikto sa nejak neobjavil, tak mi to potom zostalo. Ja som prišiel v podstate Nitre na strednú školu, s tým, že oni sa už predtým vybrali. Som zvažoval možnosti rôzne, Dubnica, Trenčín, Ružomberok, Žilina a podobne. Ale ja z Nitry bol najväčší záujem, tak tam som vlastne išiel. A keď som tam prišiel na strednú školu, vlastne do tej do U16, tak ma trénoval tréner Cyril Stachura. Neskôr ma chvíľku trénoval za A mužstve. A potom po asi vlastne 2 rokoch približne myslím, že ma prevzal tréner Barborík. Myslím, sme aj potom získali dorastenecký titul. A myslím, že v doraste som mal týchto 2 trénerov a potom asi už som až prešiel do Ačka. Tak ja keď som prišiel do Nitry, tak vtedy vlastne prišli aj noví sponzori, že Nitra sa nejak pozdvihla hneď tú sezónu, postupovali potom do ligy, po trénom Galádom z druhej ligy a takisto tie dorasty sa zobudzali, takže dosť vyšlo investície do tej mládeže, vybudovala sa tam umelá tráva vtedy, nejak myslím rok potom, ako som prišiel. A ešte jedna malá umelá, ktorá je tam vlastne doteraz. A plus vlastne Nitra majú okolo teda štadióna a ešte ďalšie 2 trávnaté plochy okrem hlavného ihriska, takže celkom je toto dobré podmienky, že je to všetko pri štadióne. A viac menej ten klub sa snažil brať tých najlepších hráčov mladých z takého okolia. Či už teda aj od nás zo smeru, jak ja som po Banskej Bystrici, ale dostávam vlastne z toho južného Slovenska hráčov prichádzalo. A z okolia je povedzme Dunajské Stredy a podobne. Takže nejak tým hráčom vlastne vtedy mali na to finančnú sílu. Na to, aby tým hráčom povedzme mohli platiť internát, preplácať cestu a podobne, takže vlastne dali dokopy také tie mladé talenty a fungovalo toto. Aj tí tréneri mládeži, viem, že bola tam dobrá partia medzi trénermi a dobre sa trénovalo a potom boli výsledky. Bolo to pod trénerom Galádom a vtedy vlastne som bol najskôr na lavičke. Sme hrali v Senci proti Artmedii, Petr Žalka, ktorý ich trénoval tréner Hip. A myslím, že okolo 30. minúty Lukáš Rošo mal tak ako výbehol za 16, bol tam taký súboj a
nejak ho trafila do ruky, takže dostal červenú kartu, vylúčili ho, tak som išiel na 30. minúte do brány. Hneď vlastne kopali tým pádom štandardku, asi zo 16, z hranice 16 štandardka, tak som sa tak modlil, aby mi nedali hneď z prvej strely gól v prvom štarte. Ale našťastie nie a ten zápas skončil 0-0. Nejaké zákroky som tam aj mal, takže som mal aj dobrý pocit z toho a v podstate vtedy som mal ako 20 rokov. Takže bol to august, tuším, že to bolo 8. august, že si to tak trošičku pamätám až takto do detailov. A potom o týždeň na to, jak mal Lukáš vylúčenie, tak sme hrali ešte s Prešovom zápas doma. Trénovali teda pivárnik vtedy a takže to som mal druhý štart, ale prvý celý. To sme vyhrali 1-0 a tiež sa mi zadaril zápas, takže potom už síce, ak Lukáš mohol, tak už chytal on, ale mal som takýto pozitívny začiatok. Tak blázon do určitej miery, to treba uznať. Taký, samozrejme, on nehráva futbal, takže on je skôr taký, sa snaží byť, alebo je skôr taký psychológ, motivátor. Hecuje to, vymýšľa rôzne také veci, rôzne hry pre hráčov, rôzne taký vyvíja niekedy aj zámerne tlak, povedzme, na hráčov, alebo zase niekedy to odľahčí a podobne. Takže čo sa týka trénerských vecí, tak samozrejme aj tréningy bývali vždy, povedzme, také, bolo tam nasadenie, jazda, ako tak, takže dosť preferoval aj takýto štýl. A plus samozrejme asistenti mu pomáhali, plus nejaké futbalové veci, taktické veci a štandardky a podobne. Ale je skôr taký, povedzme, psychológ, motivátor. Proti Trnave, 3-3, keď sme sa zachránili vlastne gólom v závere. Vtedy vlastne Trnava, na osačia remíza, oni keď vyhrali, tuším, tiež sa zachránia. A vlastne my sme, polčas boli 1-1, potom hneď na začiatku polčasu mi Kaščák dal krásny gól. Potom prišlo vylúčenie, penálta, 3-1, čiže sme hrali o jednoho menej a Trnava už sa zdalo, že to má ako suchu, ale potom sme znížili, myslím, po nejaké štandardke na 3-2, možno 10-12 minút dokonca a potom nejaké už skoro 89. alebo tak nejaké minúte Miloš Obradovič takým priamým kopom z diaľky, všetci čakali center, zapadlo to tak do zadného vinkla, tak dal na 3-3 a ten bod na stáče sme sa zachránili, tak to bolo vtedy taký zápas, ešte Trnavu vtedy viedol ten Eckhardt. Ten tam, myslím, že nejaký fanúšik ho napadol a bol to taký zápas plný emócií. A plus tým, že sme sa zachránili, tak ten asi mi tak najviac utkol tam. Tak táto jara, ak sme sa zachránili, veľmi úspešná aj pre mňa po trénu na Bukuši, čo som tam odchytal všetkých 14 zápasov a v podstate si myslím, že sa mi ako dosť vydarili, že som patril vtedy na tú jaro medzi najlepších brankárov v lige. Čakal som možno, že aj nejaký posun príde, lebo už som Nitre strávil vtedy v podstate 9 rokov som bol v Nitre, tak by som sa chcel tiež nejak posunúť. No a potom práve prišla ďalšia sezóna, tréner Šimčo prišiel, ale v Nitre vlastne už aj na tú jar, aj keď sa to nejak stabilizovalo, ale už tam nejaký čas boli aj nejaké povedzme finančné problémy, že to tak len dva lepili a potom prišlo vlastne k tomu, že tá ďalšia sezóna sa nám moc nevydarila, popravde ani mne. Nezískali sme veľa bodov, boli sme znova na konci tabulky. A potom vlastne sa stalo, že aj tréner Šimča odvolali. Prišiel tréner Koník potom v závere, ale zároveň, čo vlastne mne nejakým spôsobom bol taký aj spúšťač to, že prišiel Dušan Perinč tedy zo Slovana, Slovan ho vlastne kúpil a poslal do Nitry na hostovanie, takže on odchytal v podstate záver, mňa tým pádom odstavili, ja som ešte vlastne to potom, akože ten záver bol aj v B-tíme. A vtedy vlastne Nitra teda pár mesiacov nám ako keby neplatila, mali finančné problémy, takže som využil aj možnosť podľa zmluvy, že tým, že pár mesiacov som nedostal vlastne výplatu, tak som poslal výpoveď. Áno, trénoval som sám, čakal som vlastne cez manažera, chcel som ísť niekde von, lákal ma povedzme Škandinávia, ale tam vlastne vtedy bola dlhá pauza, takže oni ešte ani netrénovali, neriešili žiadne prestupy. A potom mi prišla vlastne možnosť, mi práve volal Lukáš Rošo, že teda mu volal tréner Petr Žela, že do Vlašimu druhá Česká liga vypotrebovali brankára. Tam tedy práve on nejak v zime prišiel, tak najprv som samozrejme chcel niečo povedzme lepšie, ale zase uvedomil som si, že aj ten záver povedzme jesene som nechytal, alebo aj tú jesen som nemal tak vydarenú a vedel som, že keď povedzme pôjdem do Čech a zanechám tam dobré meno, tak sa môžem odraziť vyššie, že to je proste krátkodobé, takže som tam potom cestoval na prípravný zápas Hradcom Králové, trénerovi som sa zapáčil, tak som potom s nimi vlastne týždeň trénoval s tým, že sme dohadovali podmienky, nejak sme sa dohodli, v podstate som tam strávil akoby 4 mesiace.
Takže teda neviem, Petr Žela ma tam veľmi chcel, aby som zostal, takže mi aj prenechal jeho byt vlastne v Prahe. Ono sa mal bývať, lebo sa trénovalo vlastne pri Vlašime. Takže tam som sa cítil, musím sa priznať, veľmi dobre. Odchytal som väčšinu zápasov. A sa mi celkom tiež zadarilo, takže si ma všimla Dukla Praha a vlastne potom som podpísal, už počas vlastne tej jarnej časti som podpísal zmluvu s Duklou od leta. Vlašime, ja som tam aj po nejakých chlapcom potom zháňali, takže tam nejaký cez mňa boli aj na skúške, ale vo Vlašime v podstate aj diváci ma mali veľmi radi. A ono, aj keď je to samozrejme malé mestečko, aj keď teraz tam prišiel silný sponzor a hrajú väčšinou do takého 5. miesta, dokonca majú cieľ, akože by chceli aj sa dostať do ligy, tak je to teraz taká niečo ako Akadémia Sparty Praha, tak vlastne predo mňou tam chytá povedzme brankár Holý, ktorý potom bol v Zlíne, odchovanec Sparty, bol v Zlíne a teraz je v 3. myslím alebo 2. anglickej. A zároveň s ním tam potom prišiel Švenger, vlastne, ktorý bol aj v Senici a ktorý tam bol zo Sparty na hosťovanie. Takže, a vlastne aj po mne tam potom vlastne Paťo Legiang, čo je teraz v Karvine, tam bol tam aj ďalší brankári. Takže sa tam celkom aj hráči, povedzme aj ligoví, viacerí sa tam obtočili a povedzme vlastne po mne tam neskôr prišiel Petr Graťa, záložník. Vlastne bývalý slovenský reprezentant, takže ono, aj keď je to tak znie Vlašim, že malé mestečko a tak aj tréner Petr Žela, povedzme, mal nejaké meno, že bol tam zaujímavé médií o ten klub vtedy, ale zaujímavé aj mena sa tam otočili potom. Jako, tam myslím, že tréner Hudes potom prišiel. Ja som veril, že povedzme, že ten ich ešte sa podarí zachrániť, lebo sa tam urobili tam nejaké zmeny, aký ten Mensah tam myslím, že ani nehral vôbec, alebo možno iba naskočil, ale boli tam, myslím, že tam prišli nejaké posily ešte vtedy. Tak som čakal, že možno sa im to podarí, ale je pravda, že mali nejaké svoje problémy a takže sa im to nepodarilo. No to mrzelo samozrejme, pretože Nitra je také mužstvo, čo si myslím, že celkom do tej ligy patrí. Má dobrú, jak si hovoril, dobrú mládež, z ktorej ťažia a tak bola to škoda, no, lebo ono je potom ťažké sa dostať naspäť do tej ligy. V podstate aj Nitra to zažila, že sa dostala až teraz a tiež trošičku so šťastím. No. V Dukle ako som bol veľmi spokojný, sa musím priznať, lebo bol tam aj dobrá taká povedzme atmosféra, mužstvo, klub, že to bolo najvyššie úrovni, než samozrejme aj povedzme, čo som zažil v Nitre a samozrejme Vlašim. A Dukla v podstate prešla takou obrodou, pretože oni pár rokov predtým začínali úplne z poslednej ligy, ale postupne sa zvíhali sezónu po sezóne, potom tam prišiel nový majiteľ, jeden vlastne z najbohatších Čechov, takže on tam samozrejme aj splatil nejaké dlhy Dukly a celkovo tam prišli zaujímaví hráči. A ja aj keď som išiel do pozície dvojky, tak samozrejme som bojoval o pozície jednotky a stalo sa práve tak, že týždeň pred ligou sa zranil Filip Rada, takže som naskočil na tie prvé zápasy. A tie mi ako vyšli veľmi, lebo tam sme mali prvých 5 zápasov, som mal vlastne 4-0 aj zo Sparta Praha, to bol taký pamätný zápas celkom pre mňa, doma sme vyhrali 1-0. A, takže na to spomínam dobre, ale potom sme mali nejaké prehry doma s Bohemians a potom sme v Slovácku prehrali 5-1, tak tréner to vymenil. Takže potom som chvíľku nechytal, až v závere som sa potom dostal na dva zápasy ešte z Teplice, Mladá Boleslav. A potom to bolo práve také v zime, že sme bovali opos jednotky, ale dostal šancu Filip Rada a chytal dobre spolahlivo, nám sa najer darilo, takže som sa potom do brány dostal úplne posledné kolo na Bazaloch proti Ostrave, keď sa učili so starým štadiónom. Takže tú sezónu som zaznamenal vtedy 10 ako keby štartov ligových. Takže celkovo ako veril som, že ešte viac sa mi podarí dostať, povedzme, do brány, ale na druhej strane tým, že som vedel, že idem na post dvojky, tak za tú sezónu som ešte celkom nakoniec bol spokojný, ako aj s tým menom, ktoré som zanechal. V podstate s priateľkou sme si Prahu zamilovali. My tam chceme asi aj ostať žiť potom po kariére, alebo sa vlastne riešiť bývanie. A je pravda, že sa musím priznať, že ako, aj keď som sem prestupoval, tak to bolo ťažšie odísť z Prahy, než povedzme ako riešiť klub samotný, pretože fakt sme sa tam zabývali, 3,5 roka sme tam žili. A je to krásne mesto s veľa možnosťami, ako my sme sa zamilovali farmárske trhy, kaviárne, reštaurácie, sme si zamilovali taký ten život kaverenský. Takže tá Praha má veľa. Kedykoľvek sme išli povedzme do Prahy, do centra sa pozrieť, aj po tých 3 rokoch, tak sme stále boli úžasne, aké to je krásne mesto. Takže to sa tam skvele žije, sú tam skvelé možnosti. Ešte aj by som bola výhoda, že ešte by som bola, že Praha je povedzme lacnejšia než pomaly aj Trnava, mám pocit, ale určite aj Bratislava. Takže
fakt sme si ten život užívali a spoznali sme mesto celkom do detailov. Takže Praha sa už videla skoro jak doma a bolo ťažké odtiaľ odchádzať. Tie zápasy, čo som odchýval práve v tej Dukle, mi veľmi pomohli, pretože v Tepliciach sa stalo, že sa brankár Tomáš Grigar zranil s ramenom dlhodobo, tak dochytal nejaký posledný 6 zápasov v jesenej časti Martin Slavík ako náhradný gólman, ale ten vlastne už mal 36 rokov, ten končil potom vlastne o pol roka na to v lete končil, takže potrebovali aj nového brankára aj za neho, ktorý by s Grigarom vlastne nejakým spôsobom tvoril dvojku, ako brankárskú dvojicu. A zároveň vlastne vtedy potrebovali aj vyriešiť jednotku, keď tak zoberieme, lebo Tomáš Grigar bol zranený takmer celú potom tú jar ešte. A tam si vlastne tréner brankárov nejakým spôsobom pamätal ešte aj tie moje výkony z Dukly. A plus si ma samozrejme aj nejaká pomoc povedzme manažerov. Takže ma ako keby prejavili o mňa záujem. Ja som sedel tedy s trénerom Vavruškom, potom osobne sme sa nejak bavili a jeho som celkom zaujal, tak ma proste chcel. Takže mňa v podstate mne za pol roka končila zmluva v Dukle. Keď Dukla mi ponúkla predĺženie, chceli, aby som zostal, ale mal som zaujímavú ponuku z Teplíc, bola tam šanca teda minimálne na tú jar začať chytať. Aj keď bol samozrejme také, že Tomáš Grigar tam bola dlhoročná jednotka, v podstate aj má reprezentačné štarty v českej repre, takže bolo zložité potom si tú pozíciu udržať, ale ma vlastne kúpili teda tú zimu. Takže som aj rád, že Dukla vlastne ma pustila, nerobila mi nejaké problémy. Vlastne namiesto mňa potom išiel Lukáš Rošo do Dukly. A vyšiel som do Teplíc, no a tam som tu jar začal chytať, takže tam som takisto bol spokojný, že ten prestup sa dotiahol. Myslím si, že áno. Teplíc je veľký klub. Takisto majú aký už starší, ale ako veľký štadión, pekný. Je tam už také zázemie klubové, silný sponzor. A tam v podstate to je blízko nemeckých hranicí, že tam ako celkom aj ako toto chodia sledovať z Nemecka, údajne teda rôzni manažeri a tak. A Teplice majú celkom tiež takú bohatú históriu. A je pravda, že už oproti Dukle som aj cítil nejaký možno väčší, alebo určite cítil väčší tlak aj na výsledky, povedzme. Lebo my sme sa tú sezónu prvú zachraňovali, až tá minulá vlastne tá ďalšia bola dobrá, že sme hrali o Európu do poslednej chvíle, ale Teplice je proste veľký, alebo pomerne veľký klub, ambiciózny. Je tam množstvo skúsených hráčov s bohatou kariérou, takže boli tam aj vysoké očakávania. A tam vlastne som aj bol rád, že som mohol vlastne začať chytávať vlastne tú jar. Som začal ja, aj keď vlastne tým, že sme sa zachraňovali a nedarilo sa nám, tak potom počas tej jary vlastne som tedy odchytal 8 zápasov, potom už dochytal to Tomáš Grigar. Česká liga je pre Slovensko určite, aspoň v súčasnosti. Česká liga je oveľa viac peňazí, keď to tak zoberieme, čo sa tam teraz deje, povedzme Spartie v Slávii a takisto Plzeň. Samozrejme, tie mužstva rok čo rok hrajú Európsku ligu. Možno tretí rok po sebe, tri mužstva majú v Európskych ligách, v skupinách. A to samozrejme prináša aj určitý finančný zisk, takže si môžu dovoliť platiť hráčov rôznych, či už zahraničných, alebo aj tých najlepších, povedzme z Česka, prípadne Slovenska. A keď zoberieme aj naši reprezentanti Matúš Kozačík, alebo viacerí reprezentanti hrávajú vlastne v českých kluboch a samozrejme štadióny, všetko to okolo zázemie, marketing okolo ligy je na vyššej úrovni, aj divácka sledovanosť. A myslím, že za také tie posledné 2-3 roky sa Česká liga aj v tomto smere, v rámci toho povedzme marketingu, dosť posunula. Takže je veľmi zaujímavá, začína byť sledovanejšia. Vlastne aj tú ďalšiu sezónu budú mať podobný štýl súťaže, ako máme my, s tým play-off a už takisto sa to bude volať Fortuna liga. A bude to, viem, že to bude nejaká historicky najlepšiu zmluvu im Fortuna ponúkla. To znamená, že ešte vlastne tá ďalšia sezóna pravdepodobne bude opäť nejak aj finančne silnejšia ešte. Plus vlastne, keď zoberieme, tak túto sezónu prvýkrát vlastne majster Českej ligy ide priamo do skupinovej fázy Ligy majstrov. Čo je úplne, keď tak zoberieme, to už značí o tej lige, že má nejakú kvalitu. A že tie mužstva v Európe proste majú vysoký koeficient a zanechali skvelé meno. Nie, v podstate to sa behlo tak narýchlo. Ja som síce už predtým na jar som chytal za Teplice nejaké zápasy, darilo sa mi, ale tréner po zranení tam znova vrátil Tomáša Grigara, aj keď v podstate aj tréner brankárov, alebo dokonca sám Tomáš bol za to, aby som ja pokračoval, lebo som jednoducho podržal mu z toho ťažkých zápasov na Slavii, v Plzni a podobne.
A takže tam som aj potom videl, alebo čo som sa bavila s trénerom brankárov v Tepliciach, že tam pod tým súčasným trénerom som nemal moc šanci, povedzme, chytať, že by som robil čokoľvek. Takže som aj zvažoval, že by som sa možno v lete odísť, ale potom som si hovoril, že mám ešte rok zmluvu, dobre, že uvidím, ak sa vyvinie sezóna, dopadla dobre, skoro sme hrali Európu, že počkám. A že uvidím, ak sa to vyvinie, pretože Tomáš pravidelne býval aj cez sezónu, povedzme, zranený a práve aj tesne po mojom odchode sa zranil, je aj momentálne zranený. A takže som chcel nakoniec že ostať, ale mal som už dlhodobejšie, povedzme, nejaké nezhody s trénerom. Takže som zvažoval, že možno že teda, alebo naskytol sa určitý nejaký problém, že som sa rozhodol, že teda budem chcieť ukončiť zmluvu, ale čakal som na teda prípadné ponúky, lebo to bolo tesne pred ligou. A vlastne prišla potom tá ponuka, že by sa bola možnosť ísť do Trnavy, že teda vás hľadám skúseného brankára, dať na pozíciu teda náhradníka, ale samozrejme, že iný nevedel sa, že ak sa situácia vyvinie. A vedel som, že povedzme tu bude určite nejaká iná situácia, alebo aj väčšia šanca povedzme chytať, než v tých Tepliciach. To pre mňa pod tým trénerom bolo celkom uzavreté. Takže som tam rozviazal zmluvu a som teda mal dohodnutú Trnavu. V podstate manažér síce sa snažil riešiť nejaké iné veci, ale tak bolo to narýchlo, fakt možno týždeň, dva pred ligou, si presne nepamätám. A, takže bola už len keby Trnava. Takže sme sa dohodli na podmienkach a ja som tú ponuku prijal. Ani úplne nie, pretože už som to zažil aj povedzme v Dukle, alebo aj vlastne v Tepliciach. Takže som vedel, že moja pozícia sa v princípe ako nezmení. A tam tá pozícia by bola taká, že by som sa fakt, jak hovorím teraz, vlastne Tomáš sa tesne po mojom odchode zranil, tak povedzme teda by som asi dochytal tie zápasy, ale napriek tomu som vedel, že tam je to skôr jasné. Tuto samozrejme truba chytať takisto akože výborné, v podstate ma do brány nepustil. Ale chcel som aj zmeniť, samozrejme, ak som hovoril, že nejaké nezhody, povedzme, tam bol s trénerom a už som to nejak nechcel ďalej nejakým spôsobom znášať, tak som chcel zmeniť prostredie, takže mi to nevadilo. Tak z takého hrubého pohľadu bude treba, povedzme, aspoň 6 krát vyhrať, hej. Ale samozrejme, keď do nejakých detailov, tak asi pokračovať v tej práci. Na čo, keď to funguje, na čo meniť? Samozrejme, môžeme očakávať možnosť, že to mužstvo sa nejak doplní, že sa zídu, lebo nikdy nevieme, jak to na jar dopadne, ohľadom aký možno zranení a podobne, takže možno, že sa zíde, lebo aj teraz povedzme, nejaké zranenia sa stali, aké zatiaľ teda včera sme to zvládli v zápase, takže, alebo zápas Nitro sme zvládli, takže tí chalani, čo tam naskočili, výborne nahradili chalanov. A vždy sa zíde ten káder, keby chcem pomýšľať na tie najvyššie priečky mať, povedzme, široký. Takže možno prídu nejaké posily, ale viac menej, čo týka toho mužstva, tak je dobre zložené a keď vlastne naďalej vlastne ten systém, ten tréner, pravdepodobne budeme trénovať to isté a ten náš herný systém sa nezmení, tak si myslím, že keď to doteraz prináša úspech, tak to môže prinášať ďalej úspech. Takže len vlastne vytrvať a stále poctivo pracovať. Ja viac menej v podstate študujem hlavne výživu. A samozrejme, v rámci toho, že v podstate aj podnikám, tak riešim či už povedzme, osobnostný rozvoj, pre svoj osobný teda rozvoj, ale aj veci ako marketing, reklama, čokoľvek ohľadom podnikania. Takže to sú také veci, čo ma bavia a vo voľnom čase sa im venujem a tam v podstate tie zdroje sú nevyčerpateľné, keď tak zoberiem, takže tam je stále čo študovať. V podstate už počas kariéry, či už to, že nejaké knihy som už napísal alebo plánujem napísať, ale samozrejme, povedzme, s priateľkou, ak sme si zameriovali ten kaviarenský život, tak máme plán, povedzme si, otvoriť aj vlastne nejaké kaviarne, prípadne bistra a nejaké takéto prevádzky. No takisto by som chcel mať aj, povedzme, vlastne nejaké ekologické farmy. Takže je veľa plánov, ktoré mám a už mnohé by som chcel počas kariéry si naplniť a tie ostatné vlastne nechám po kariére. Takže samozrejme nikdy nemôžem vedieť, ako to dopadne, či zostane možno po kariére pri futbale, či nie, pretože som taký, povedzme, človek, typ, ktorý si vie predstaviť nejakú manažerskú funkciu, hej. Aj v tom svojom vlastne podnikaní nejakým spôsobom budem, keď tak zoberiem nielen možno majiteľ, ale aj manažer tých svojich nejakých podnikateľských aktivít, povedzme kaviarní a tak. Takže môže sa stať, že mi niekedy príde nejaká dobrá ponuka aj z futbalu.
teraz ma napadol vlastne Bílek Slavy, skončil kariéru v 34, lebo Slavia mu ponúkla proste post vo vlastne manažmente. Takže človek nikdy nevie, že aká ponúka mu príde. Samozrejme, keď príde zaujímavá, tak by som možno zvažoval zostať pri futbale, pretože niečo také si viem práve predstaviť. Myslím, že mám na to celkom hlavu alebo aj povahu, aby som mohol byť, povedzme, takým lídrom. Som tak spokojný, no, možno 60%, keď to tak zoberiem, pretože keď si pozrieme za svoju kariéru, tak nemôžem povedať, že by som úplne sklamaný, že čo sa mi úplne podarilo, povedzme, zatiaľ dosiahnuť. Samozrejme, stále mám 28 rokov, takže stále ako bránka, možno som len v polovici. Ale zase na druhej strane, na to, koľko dávam futbalu, tak by som mohol povedať, že som si zaslúžil ešte viac. Že fakt tomu futbalu, keď už to robím, tak obetujem tomu veľa. A samozrejme, tak niekedy to tak sa aj baví možno so známymi, s rodinou, že niekedy mi už ako v tej poslednej dobe tak prískla často pozícia, povedzme, dvojky. Ale pritom väčšinou to nebolo o tom, že by som príklad akože bol horší než ten prvý, ale proste nejaké, niekde povedzme nejaká politika, niekde nejaké proste to, že tréner sa vybere tak, alebo proste nejaké tie okolnosti. Takže to by som možno, to mi tak trošičku na tej kariére zatiaľ tak mrzí, že som nedostal taký väčší priestor, povedzme, chytať v tých kluboch, kde som bol. A možno by som potom bol ešte niekde inde, no. Ale tak ešte, ako hovorím, stále mám pred sebou dostatok rokov a verím, že sa mi ešte niečo podarí.